Čaute dámy a páni, pri ďalšej hre z hry Brawl Stars. Dlho som to nehral, ale... No a takže ideme hrať za Penny. Uvidíme, čo Penny dokáže. Dáme si Grab Game. Game Grab. Pretože to sa mi v poslednom čase nejako dobre začalo dariť. Takže uvidíme, čo bude a poďme do hry. No a máme tu nejaký tým 6 ľudí. No tak uvidíme, ja mám koho? Ja mám Penny. No, čak poďme, ideme to vyskúšať, čo bude. Ideme tady to pomaličky okolo Beníček a dávaj, štrilaj! Kamo! Typujem, že zás hra bude na figu, pretože to je moja prvá rozhrývaca a u mňa sú... Nikdy není prvé hry dobré, pretože to za každým zborám. Ale tak, keď máš dobrý tým, všetko sa dá. Ne, to dáme dole, počkaj, voľa, ako som zatratil. Á, dobre, vidím, darí sa mi, utekám, kamenten. Tak ale kde to míriš, hej? Na, ty si ma chcel dostať. Dostal som ja teba, ha. Á, dostávaj o mňa. Tak to sa mi ale nelúbi, táto dáme a páni, toto sa mi vôbec nelúbi. Tak ale vidím, že za to nám nič nezobralo, no, že ideme, poď. Kamo, tu je tímová... Práca, jak sa hovorí. Počkej, ja sa toto schovám. Á, fajn. Čiže toto bude naše. Toto bude naše. Kamo. Hezky. Chudák, ani si neprdne. Kuky na to. Á, kuky. Au, to bolelo. Tak ale... Jo. Máme tu game highlight. Celkom dobre to vyzíra. Paso a vyhrali sme. No, veľaký som bol slabý teraz, no nevadí. Victory Penny získala Tier 3. No fajn. Dúfam, že sa mi podarí a splní voľaké tie questy s tým. Lebo keď nie, to mi ukáž. Máme tu Gemstary. No, kajný, to si môžeš nejať. Takže dáme ďalšiu hru z toho Game Grabu. No tak poď. To sem veľce sveta, jak toto? Áá, máme tu ďalší tým, vynikajúc muc, no tak poď. No tak poď, Karlíku. No tak poďme si zaštrilať, tuto. Tak ale, Mr. Krabs nemotaj sa mi pod nohy, ja som solový hráč. Jau. O, toto ma troška poštiklilo. Tak ale, to môžeme hrať na ďalšie. Takže troška zatopíme chlapcov. Au. Som ťa vymákol, hej. Au, preč. Nie dobre. Come on. Á, safra, to nevyšlo, nevadí. A zatiaľ vedeme o jeden game vedeme, takže poď. Tu. Za tento prešmykne, máme to. Tuto máme delíčko. Kámo, jaké fajty toto. Au, není dobre. Ah, safra. No nevadí, ale vyhrávame. Že bude ešte zaujímavé toto. Ty vyzbíraj, čo sa dá. Počkaj. Ja na tom druhom účte mám panáka, s ktorým sa mi lepší hra. Toto není dobré. Tam hrám za Edgara, na tomto už ešte Edgara nemám, s tým sa mi dobre hrá. Ale keď máme toto zlatíčko, peníčko... Počkaj, kde si? Jep, je dole. Tak ale! Kámo, nevidím cez toho Mr. Krabsa. Pekné! Kámo, to je milá, toto sa mi ľúbí. No poď, máme to v kapse, alebo nemáme to v kapse, alebo jako. A ja som došiel zeza, nevidím to, zeza lohy, tak ale prečo po mne idú ty one? Len po mne a po nich nie. Aha, pozri. Zas po mne to išlo. Jep. Vyhrali sme, fasa, druhý win. Dáme tretí páni, alebo ideme, alebo to zabalí.
Ja verím tomu, že dáme aj tretí win, čiže ideme na to. Exit? Prečo exit? Prečo to livujete? Ja to nechcem livovať, ja chcem hrať, takže dávaj. Kam? To ale ľúbo sa mi tí loading screeny, čo tam majú. Takže nový tým, nová výzva. Takže poďme na to. Haló, Liz, ty si sa tam zabudla, alebo ako? Á, safra, toto nevypadá dobre. Poď. Prečo keď mírim dopredu, on sa otočí a mírí to dozadu? Nechápem, ide mi to volá do vysvetli. Počkaj, ja s tým aj treťú výhru. Kámo, to bolo hezké toto. Preč, lebo ten ma prekvapí zas. Á, fajn. Kámo, to si jaký hnusný. Normálne, na drzovku som sa teraz vysmával, ako to by som nemal robiť, ale tak... Smejú sa mi do papuli aj oni, takže to môže robiť aj ja. Kámo, preč, ne. Ká, toto bolo tesné. Toto bolo tesné, veľce tesné toto bolo. No dobro, zočkej, ja idem zase sám a nevidím. Nie po mne, hej. Kámo, to čo spravil toto? On si ma normálne priťahol, hej. Ako, ja sa takto nehrám. Jej, schovaj sa. Á, fasa. Ale nie. Bože, jak zaujímavo to vypadalo. No tá. Toto nie je dobre. Toto je 7-7. To je ako, kde zebrali ostatní? Jakože oni nás, čo? Tak toto ni. Toto ni. A kde ste vy dvaja, hej? No poď. A ten čo robí tam? Prečo strieľa dozadu, keď mírim dopredu? Nechápem. Počkaj, tu je gemiček, ten si zeberem, ďakujem. Aha, pozri. Mírim na tohto, ale strieľa dozadu. Á, nehovorím. To sú jaký dogabany, alebo čo sú to? Ja nechápem tomu. Absolútne tomu nechápem. Vyhrali, jo, ja som mal najviac kilov, fasa 10. Vynikajúco. Že star player. No to môžeš čakať, takže dámy páni, dáme štvrté víťazstvo. Dáme štvrté víťazstvo, či dáme game gravel, neviem zapamätať tú mapu. Ale tak dáme štvrté víťazstvo, takže uvidiaz, Karle, čo to bude. No tak poď, dávaj sem ja s tým istám. Pustite ma na nich. Počkaj, ja idem tuto z tejto strany. Kámo, tu sú fajty. Jau, to ja som si to zase odniesol. Vynikajú smutno. Samozrejme, zase idem po hlave do súboja, bez toho, aby som sa rozmýšľal. Ale máme tu svoje delíčko, teda moje delíčko by ma malo ochrániť, ne? No a pozri, namierim dopredu a strieľa mi to dozadu. A on tam má one! Tak to sa nebudeme hrať. To prdeli. Sakra. Jako to hráme len dvaja? Hen ten tretí to livou? Zrobíš prdeli? Ja počkaj. A to jak je možné? Dočkaj. Volačo mi tu nesedí. My hráme len do... A tu si ty tretí, kde si sa schovával? To sa mi volá ako moc, no neste ľúbiť. To ideme si gemičky zebrať, ale tam ho volá do fajti, čiže to dáme dole. Výborné. Ideme na gemičky. Tak daj sem.
kámo, to je fajtovica, to je fajtovica, toto sa mi ľúbi, toto sa mi ľúbi. Wow, hehe. Čani, štvrtá výhra je moja. Teda, naša, pardon. Naša štvrtá výhra je naša. Pozrieme si ten game highlightík, ja to demotám, ja to sa motám len tam dozadu. Ale on ich tam fajtí, celkom fasa, kámo, štvrtá výhra. To se mi líbí, to se mi líbí. Star player, no, celkom dobré skóre. Bolo to len tak a dáme ešte piatú výhru, dáme piatú výhru. Ideme do piatej hry. Čiže to sem teda zviedav. Penny sa zatiaľ zdá byť celkom úctihodná hračka. Máme to mnohé star do pivo, lak, ukáž to mi pa... To si strč zotrdeli a ideme ďalej. Nezájem, ja s tým štrilac, čiže ideme štrilac. Máme všetky superov, to už kámo, keď tu bude pátá výhra, budem už aký happy. Pátá výhra, keď bude. Ukáž, že by to bol aký nový oni hrači, ale bude boli. Neboli noví hrači, čiže ide z tuto. Kámo, pátá výhra, pát, prosím. Počkať, to sa zakempíme troška, potom pomôžeme chlapcovi. A tu ideme všetci pojedne, a ten nemá šancu, ten nemá šancu. Pozor chlapci, ale berte ty gemy, však berte volačo, hej. Takto, na ďalečku. Nemôžem. Keď ten bude náš. Dole, fajn. Kamu, ten sa tam jak rýchlo objavil. A podívaj sa, podívaj. Jak to super ide, aha, kúkaj, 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 bude pátá výhra, bude pátá výhra. Dúfam, že bude pátá výhra. Au, to štípalo. Ni. Pasá. Kámo. Tak ale. Jeden, druhý, fajn. Haha, škoda, dal ma dole. Ne, pátá výhra musí byť pátá výhra, ja to vidím na pátú výhru toto. Takže dávaj, idi, pozbíraj to tam všetko ošaný. A to sa si odpozbírať, fajn. Výborne. Môžem. Ale. Nemal som nabité. Zas voľa koho dali dole. To je ako pozbírajte ty gemy, hej. Kámo, nie, toto je naše. Jep. To bude len tak. A kúkaj, jak je tam zašitý. Pozri, jak tam bol zašitý. Šani, to ti nevyšlo. Čo robíš? Zas dozadu, keď mi jeli dopredu. To volá aké dogabané. Pekný highlight. Kámo, to sa mi ľúbilo. Dámy a páti. Pátá výhra. Čiže dúfam, že sa ti videjko páčilo. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom hre. Pri ďalšom videjku z hry Bravo Stars. Čau.